mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Boh, zdroj všetkej múdrosti, jeho vtelené slovo Ježiš Kristus i Duch pravdy, nech je s vami všetkými.
Veľa dôstojný pán dekan, veľa dôstojní pani farári z Skalického dekanátu, milí farníci. Dovolte mi, aby som vás všetkých vítal v dnešné nedeľné popoludnie v predvete Národného sviatku Bolestnej Panny Márie pri príležitosti slavnostného posvetenia novozrekonštruovanej kaplnky zasvetenej 7 Bolestnej Panne Márii. Kaplnka 7 Bolestnej Panny Márie bola postavená v roku 1845. Podľa záznamov v kronike sa uvádza, že kaplnku postavil Anton Mráz Annou Mrázovou a Máriou Hrubšovou. Na tomto mieste sa im prevrátil vôz na ceste do Šaštína. Na pamiatku záchrany dali postaviť túto kaplnku. V kaplnke sa nachádzala soška Panny Márie 7 Bolestnej, zhotovená z kameňa nedaleko Unína. Táto bola v roku 1990 odsúzená. Obec v roku 1993 oslavovala 900. výročí prvého chrámu v našej obci. Pri tejto príležitosti bola kaplnka obnovená a výzdobu previedla pani Dvorská z Belov. Bola zhotovená nová drevená soška 7 Bolestnej Panny Márie rezbárom pánom Ferdinandom Webim z Bratislavy, rodákom z Petrovej Vsi. Kaplnka bola posvetená veľadôstojným dekanom Jozefom Karáčom za účasti veľadôstojného farára Ferdinanda Malíka, rodáka z našej obce, a správcu našej farnosti pána Echa Kováčika 10. júla 1993. Kaplnka sa zaraďuje medzi významné pamätihodnosti našej obce. Jej vzhľad a technický stav bol značne narušený. Kaplnka sa nakláňala do boku, v polovici bola prasknutá, omietky opadané. Pri oprave boli spevnené a zosilnené základy, omietky znova nahodené špeciálnou omietkovou zmesou proti navlhaniu. Vymenená bola i strešná krytina. Snažili sme sa, aby sa čo najviac podobala pôvodnej. Práce po technickej stránke riadil pán inžinier Lasica a pán Vladimír Vepí. Stavebné práce zabezpečila firma Jakostav SRO z Petrovej Vsi a firma Roms z Petrovej Vsi. Výrobu a výmenu okna previedol stolár pán Miroslav Rubša. Rád by som sa teda všetkým menovaným i nemenovaným občanom poďakoval za ich pomoc pri rekonštrukcii tejto pamätihodnosti. Chceme do budúcnosti zabezpečiť výzdobu kaplnky. Získali sme nášrty a šablóny z pôvodnej výzdoby, ako samozrejme chceme i upraviť ešte okolie tejto kaplnky, stoličky, chodníky a podobne. Verím, že kaplnka 7 Bolestnej Panny Márie sa znova stane cieľom nedeľných prechádzok našich obyvateľov. Budú prichádzať načerpať sily, zdať poklonu patronke Slovenska 7 Bolestnej Panne Márii. Ďakujem. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Petra. Milovaní, prichádzajte k Pánovi, k živému kameňu, ktorý ľudia síce zavrhli, ale pred Bohom je vyvolaný a vzácny. Dajte sa budovať aj vy ako živé kamene do duchovného domu, do svätého kňazstva, aby ste prinášali duchovné obety, príjemné Bohu skrze Ježiša Krista. Počuli sme Božie slovo. Milí spolubratia, kňazi, vážený pán starosta, milí bratia a sestry. Putovali sme opačným smerom, ako putujú mnohí do Šaštína dnes, ale preto, aby sme tu pri 7 Bolestnej nielen boli účastní na tomto obrade požehnania posviacky tejto peknej, krásne obnovenej kaplnky,
ale aby sme aj spomínali na to, čo vytrpeli naši rodičia, starí rodičia, na to, že nám odovzdali vieru a vzťah k Pane Márii. Máme také upršané dni, ale zoberme si, že včera a predvčerom otec biskup Jozef Halko s kňazmi, s mladými putovali peši z Marianky do Šaštína asi 60 kilometrov. Nebolo im prekážkou zlé počasie, mali radosť a aj keď teda boli premočení, včera jeden kňaz telefonoval, či sa dajú niekde v Skalici kúpiť topánky, pretože ostával až do zajtra v Šaštíne. Predsa túto obetu priniesli. Aj my máme takú malú obetu, ale predsa je to taj dôvod, prečo sme prišli, aby sme nielen túto kaplnku požehnali, ale aj sa tu pomodlili. Aby to bolo miesto modlitby. A určite aj keď sa upraví okolie, keď aj budete sem prichádzať, môžete naozaj k Sedem bolestnej prinášať aj vaše starosti, prosby a úmysly. Chcel by som ale spomenúť aj jednu udalosť, ktorá sa stala pred 60 rokmi. Pretože vy starší si dobre pamätáte, ako sa pravidelne chodilo na púte pešie do Šaštína. Najmä na Ducha, ale aj na Sedembolestnú Pannu Máriu. A práve pred 60 rokmi putovala aj jedna rodina. Putovali až z Podolia, peši, respektíve mama s deťmi. Otec bol s tými menšími doma, mali 4 deti, jedno im zomrelo. A táto matka vlastne išla do Šaštína aj s tým, že keď im Pán Boh ešte požehná dieťa, pretože ten druhý syn, ktorý sa im narodil, im zomrel ako malý Joško, že ak im ešte Pán Boh požehná dieťa, tak ho daruje Bohu. Tak bude sa za neho modliť, aby sa stal z neho kňaz. A naozaj potom na ďalší rok, v roku 1955, boli to aj tie najhoršie časy prenasledovania cirkvi, sa im narodil syn, ktorému dali meno Jozef, teda aj potom mŕtvom už synčekovi. A skutočne tento ich syn, najmladší Jozef, sa prihlásil do seminára a stal sa kňazom. Až keď bol v seminári, mu matka prezradila, že vlastne ako to bolo s jeho narodením, ako to bolo, keď bola na tej púti v Šaštíne. A dnes, alebo tento kňaz ďakuje Bohu za kňazstvo a o rok, teda bude mať aj 60 rokov života a ďakuje Bohu za matku, za rodičov, ktorí mu darovali život a vyprosili povolanie. Môžeme teda aj my, bratia a sestry, prosiť za naše rodiny, za posvetenie našich rodín, za to, aby boli nové povolania v našich rodinách, aby aj z tejto Petrovej vsi mohli zísť nové povolania, či kňazské povolanie, alebo duchovné, reholné, zasvetené povolanie. A chceme prosiť Pannu Máriu, aby túto obec osobitne sprevádzala. Veď obnovená kaplnka svedčí o tom, že vieru máte, že ju žijete a my chceme Bohu ďakovať a chváliť ho za toto krásne dielo. Amen. Modlíme sa k nebeskému Otcovi, ktorý nám poslal svojho Spasiteľa Ježiša Krista. Otče, prosíme ťa za nášho svätého Otca, pápeža Františka, za všetkých biskupov a za ich spolupracovníkov, kňazov a diakonov. Naplň ich radosťou a silou Ducha Svätého, aby s dôverou ohlasovali Kristovo evanjelium. Otče, zjednoť vo svojej cirkvi všetkých pokrstených, aby sa pred svetom stali svedkami jednej a pravej viery. Otče, požehnaj všetkých, čo s láskou pomáhajú svojim núdznym bratom a sestrám. Otče, zachovaj nás všetkých tu zhromaždených vo svojej láske a milosti.
modlitbou. Skôr ako požehnáme kaplnku, obráťme sa k Pane Márii a prosme ju. Zbuďme si aj každý taký osobitný úmysel, za čo chceme poprosiť sedem bolestnú a pomodlíme sa modlitbu Zdravás Mária. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodine smrti našej. Prosíme ťa, všemohúci a večný Bože, požehnaj túto obnovenú kaplnku, zasvetenú sedembolestnej Pane Márii, ktorú sme postavili na Tvoju slávu, čutky sedembolestnej Pani Márie, blízko cesty, po ktorej chodievame. Daj, aby všetci, ktorí sa budú pri nej zbožne modliť, alebo okolo nej chodievať, dosiahli na príhovor sedembolestnej mnohé milosti a vypočuj, prosíme, všetkých prosby, ktoré Ti vo viere budú na tomto mieste prednášať. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Drahí bratia, milí veriaci, na záver, skôr než nám pán dekan dá záverečné požehnanie, chcel by som sa poďakovať Pánu Bohu, že nám dal také pekné počasie, len sme mali málo viery o 3/4 vykročiť, ale aj chcem poďakovať za to, čo súvisí s dnešným dňom. Že sme sa tu mohli zísť pri takejto milej slávnosti za prácu, ktorá tu bola odvedená. Zvlášť ďakujem obecnému úradu, menovite alebo v zastúpení pánovi starostovi, za osobnú zaangažovanosť pri obnove tejto kaplnky. Potom chcem poďakovať všetkým, ktorí tu pracovali, ktorí do toho išli s takým vlastným a osobným nasadením. A nedá mi ale, aby som tu z tohto miesta symbolického nepoďakoval aj keď som si hovoril, že nebudem menovať, aby som na nikoho nezabudol, ale predsa by som chcel povedať niečo, čo možno tu neodznelo. Ale keď niekto ide zo Skalice do Šaštína, alebo z Holíča do Šaštína, môže 10 kilometrov aj viac v našom chotári nájsť samé odpravené, udržané kríže, Božie múky, kaplnky. A to robí vo svojom nadšení pán Langer, aby sme mali takto úctu. Tak chcem aj v tejto súvislosti za všetko to, čo po ceste môžeme vidieť opravené, mu poďakovať. Nech mu Pán Boh to odmení. Drahí, ďakujem, že ste prišli, že ste sa nezľakli, ale toto miesto je výzvou k nedeľným vychádzkam, jak povedal pán starosta, ale aj k modlitbám. Postavená táto kaplnka bola ako poďakovanie za záchranu. Kiež by tu mohli mnohí prísť poďakovať Matke, nebeskej Matke sedembolestnej za záchranu rodín, za záchranu života, toho duchovného i toho pozemského. Aby sa toto miesto stalo aj takým duchovným miestom v našej farnosti. To všetko prosme už v tejto chvíli. Ešte raz, na koho som aj pozabudol, nech sa nehnevá, všetkým vám za toto naše milé stretnutie a všetko, čo s ním súvisí. Ďakujem. Pán Boh.
Ja by som k tomu už len dodal, že dovidenia zajtra v Šaštíne. Pán s vami. Na príhovor 7 bolestnej Panny Márie nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Šaštínske zvony sebe zavolajú. Patronke Slovenska poklonu vzdávajú. Sedem bolestná Panna Mária, Tebe Slovenska spieva krajina. Tisíc raz buď za nás, oroduj vždy za nás. Radostná chvíľa nám vždy vtedy nastáva, keď Matka Šaštínska zvonmi nás voláva. Poďme, rodáci, ženy a pani, milostivý chrám tu je pred nami. Radostne spievajme, Máriu vítajme. Ja na štátu.